25. januára 2012 sme Deň otvorených dverí mali a pre materské školy sme zaujímavý program prichystali. Roman Mihalka s pánom učiteľom Jurčom pre detičky v divadelnom predstavení účinkovali a potom si v telocvični a vo fitku deti zaskákali. 10. februára 2012 Maťko a Kupko pri bráne z balónu stáli a pekným pozdravom detičky a ich rodičov u nás v škole privítali. Že budúci prváci dnes znatní škôlkári sú, to hneď v rozprávkovom teste dokázali. Pomenovali všetky rozprávkové princezničky i rybku Nema poznali a po poluške svojimi šikovnými prštekmi do košíčka fazulky a šošovicu vkladali. V triede ich pani učiteľky interaktívnej tabuli postavili a oni hravo puzzle zložili. Svetlanka a Lenka, dvojničky Danky a Janky tiež do triedy zavítali a tam nových spolužiakov. Izabelu, Mária, Marcelku, Šimona, Samka, Kristínku, Adama, Bránka, Martinka, Jakuba, Nikolasa, Ivana, Viliama, Maroša, Efraima, Šimona, Mateja, Jána, Mareka, Sarah, Marka, Dominiku, Melániu, Barboru, Líviu, Sabinu, Natáliu, Rebeku, Editku, Katku, Lianu, Timeu, Sofiu, Borisa spoznali. Z našej školy s darčekmi odchádzali a že sa v septembri stretneme, to sľubovali. Teraz sa im iste sníčky o škole budú zdať, že sa z nich v septembri stane náš nový spolužiak.